s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Mária hovorila: Velebí moja duša Pána a môj duch jasá v Bohu mojom spasiteľovi, lebo zhliadol na poníženosť svojej služobnice. Hľa, od tejto chvíle blahoslaviť ma budú všetky pokolenia, lebo veľké veci mi urobil ten, ktorý je mocný, a sveté je jeho meno a jeho milosrdenstvo z pokolenia na pokolenie s tými, čo sa ho boja. Ukázal silu svojho ramena, rozptýlil tých, čo v srdci pyšne zmýšľajú. Mocnárov zosadil z trónov a povýšil ponížených. Hladných nakrmil dobrotami a bohatých prepustil na prázdno. Ujal sa Izraela svojho služobníka, lebo pamätá na svoje milosrdenstvo, ako slúbil našim otcom Abrahámovi a jeho potomstvu na veky. Mária zostala u Alžbety asi 3 mesiace a potom sa vrátila domov. Počuli sme slovo Pánovo. Drahí bratia a sestry, drahí birmovanci, snad už každý z nás bol niekedy na púti, či už väčšej alebo menšej, a púť sa môže nazvať aj niečím takým ako mikroživot. Lebo to, čo je ten bežný život, ten makroživot, je vlastne tiež púťou a cieľom tejto púte každého jedného z nás, či už si to ten putník uvedomuje alebo neuvedomuje, bude jednoducho stretnutie s Pánom. A preto je aj veľmi dôležité, aby samotný pútnik, ktorý sa má jedného dňa stretnúť s Pánom, mal nasmerovaný a cieľ života s touto milovanou osobou. Lebo to je vlastne cieľom života. Jedného dňa stretnúť sa s milovanou osobou, s Bohom. Každý jeden z nás má mať toto za cieľ. A je prirodzené, že keď vieme, že chceme niekam doputovať a niekto nám, a my nevieme presne, povedzme, že kde máme ísť, ako sa tam dostať, a stretneme jedného človeka, ktorý nám povie, že, alebo my sa spýtame, prosím vás, chcem sa stretnúť s touto milovanou osobou, povedzte mi, ako sa k nej dostanem. A ten človek by vám povedal, nasleduj svoje srdce a stretneš ho. Dobre, tak to je taká všeobecná odpoveď, ale skúsim. A potom stretnem inú milovanú osobu, teda inú osobu, a poviem jej, že prosím vás, túžim stretnúť túto milovanú osobu, poradte mi, ako sa tam dostať. A ona mi povie, dobre, no tento autobus ide tam, môžete ísť tým smerom, ale pre vás bude najjednoduchšie, keď pôjdete, povedzme, kilometr touto cestou, potom zabučíte doprava, potom chvíľku doľava, o chvíľku doľava, a musíte len popri rieke ísť a určite tam trafíte. Tak kto vás viacej poteší? Ktorá správa? Ten, že nasleduj svoje srdce, alebo choď tam, choď potom tam. No jednoducho, ak sa chceme dostať k milované osobe, tak chceme počuť trošku jasné inštrukcie. Podobne, ak sa chceme dostať do neba, musíme mať niekedy jasné inštrukcie, môžeme povedať, že také dobré mantinely. A v tomto duchu máme vnímať aj také nešťastné slovo, niekedy ako prikázania. Ale to nie je niečo, že aby teraz, že to je proti môjmu srdcu, alebo to je proti niečomu, čo sa mne páči, alebo nie, to je ochrana. To je moja ochrana. To sú moje inštrukcie, aby som nezablúdil. To je tá cestička, že, ktorá mi pomôže. A práve, že ten, kto nechce počúvať prikázania a myslí si, že tá rada, že nasleduj svoje srdce, je dobrá rada, tak pamätajte si, že vôbec nie je dobrá rada. Lebo nie je ťažké presvedčiť človeka alebo ukázať mu, že to jeho srdce je jednoducho modloslužobný nástroj. Lebo ako putujeme tým životom, čiže cieľ môjho života je stretnúť sa s milovanou osobou, s Bohom, tak jednoducho idem, putujem a zrazu idem, povedzme, okolo futbalového ihriska. A uvidím, že ľudia okolo tam sú smutní a oni nevedia možno, že majú ísť za tou milovanou osobou. Tak si idem s nimi zahrať futbal a skúsim ich to naučiť.
Ale je dosť možné, že ja pri tom futbale strávim trošku veľa času. A možno, že ma ten futbal tak začne baviť, že už mi tá milovaná osoba tak nechýba, ten futbal ma celkom baví. Alebo idem niekde inde, odbočím. Zrazu, to je také celkom, potrebujem si zarobiť na tú púť, potrebujem získať nejaké peniaze, aby som sa dostal, povedzme, týmto autobusom ďalej. Tak idem pracovať a zamestnám sa ako zdravotná sestra, ako lekár, manažér, ako učiteľ a celkom ma to začnem baviť. Ty, to je celkom dobré, ty ale... Ono, keď sa viacej pracuje, sa viacej zarobí. A už mi zrazu možno, že tá milovaná osoba nebude tak chýbať. A takto sa stáva vlastne, alebo nastáva v živote v podstate ťažký hriech. Čo je ťažký hriech? Keď cieľom mojho života už nebude Boh, ale práca, futbal, koníček nejaký, rodina... Keď toto všetko, čo mi má pomôcť, a vlastne tá milovaná osoba sa tam stane ako ten doplnok. A to je veľmi často, že Boh, Bože, Ty mi pomôž, aby som dobre doštudoval. Aby som, samozrejme, On to chce spraviť, ale prečo? Aby sme tento prostriedok lepšie použili k tomu cieľu. Ale pokiaľ ja chcem vlastne Boha si použiť, lebo môjim vytúženým cieľom je, aby som bol... lekárom, aby som bol futbalistom. Lenže čo sa stane? No, keď ja dám seba, alebo ten futbal na prvé miesto, alebo spev, alebo čokoľvek, môže sa stať, že ja tam budem taký, že ja dúfam, že v rámci toho futbalu ja budem lepší ako ostatní. A ja dúfam, že keď ja zaspievam, že môj spev budú viacej oceňovať ako spev iných ľudí. A keď by môj spev viacej oceňovali. Alebo keď budem pracovať ako učiteľ, dúfam, že budem najobľúbenejší učiteľ už ako a nie druhý. Je tam už ľahko, vlastne keď sa to zamestnanie, alebo to povolanie, alebo čokoľvek stane môjim cieľom, tak sa ľahko stane aj pyšnejší. A ja chcem byť nad iného, nad svojho spoluhráča, nad svojho kolegu, viac ako vyvýšiť sa nejakým spôsobom. To vždy robí modloslužba. A tým pádom čo? No, jednoducho netrafím. Netrafím sa k tomu podstatnému cieľu, k tomu, kam som sa mal dostať. Zbludil som. Jedna z definícií v podstate ťažkého hriechu je, že rozhodnem sa už neísť do toho cieľa, ktorého mám, k Bohu, ale rozhodnem sa jednoducho ísť do iného cieľa. Cieľom môjho života bude niečo iné. Ale v prvom čítaní sme napríklad počuli nádherné gesto Anny. Si predstavte, že pre Židov bolo s prejavom požehnania, že máte deti, ona nemala. Tak v tichosti chodila, plakala pred Pánom, prosila ho o toto požehnanie a Pán Boh doprial Samuela. A ona príde a urobí to ťažké gesto. O tohto chlapčeka som prosila a Pán mi dal, o čo som ho prosila. Nuž aj ja ho odovzdávam Pánovi. Po všetky dni, kým bude žiť, nech je zasvetený Pánovi. Že to je to, že to nadstavenie, ona bola otvorená, nech Boh je prvý v živote aj jej, aj jej dieťaťa. A to má byť každý rodič, že Bože, moje dieťa, no už v prvom rade je tvoje dieťa. Ak chceš, aby bol kňaz, nech je po tvojom. Ak chceš, aby bola reholná sestra, nech je po tvojom. Ak chceš, aby bol v rodine, nech je po tvojom. Aj takýto postoj je veľmi dôležitý pre samotné požehnanie. Ako môžeme chcieť od Pána požehnanie a zamieňať si to? Hovoriť, že Bože, tak nech má dobrú ženu. Nech má toto, že my budeme rozkazovať Bohu. To je zamieňanie si prostriedkov. To je zamieňanie si toho, aké to má byť hierarchicky usporiadané. A my sa musíme učiť nadstaviť, že aj keď je to niekedy ťažké, ale ona tým, že zasvetila Samuela Bohu, ona mu tak dobre spravila.
neskutočne dobre. Ona mu také dobré východisko zabezpečila. Ona tak posunula samotného Samuela, toľko bojov mu už vybojovala. A v podstate Samuel, nemáme nejakú extra pochybnosť, aj keď je to zo starého zákona, že by bol pri Pánovi, bol jeden zo vzorných sudcov a zároveň prorokov, takýto prelínanie sa tam v ňom nachádza. Bol ten, ktorý vlastne pomáhal celému národu, pozdvihol celý národ. Ale keby si povedala Samuel, tu budeš mať túto ženu, tak nepožehná sa ani ten ľud cez neho. My ukracujeme požehnanie vtedy, keď chceme svoju cestu. My ukracujeme seba. To je najhorší obchod, ak my vymeníme najvyššie dobro Pána Boha za čokoľvek. Hej, to sa snažím tak, že čo máme my z toho hriechu? Nič. Čo máme z toho, ak dáme futbal pred Pána Boha, ak dáme hudbu pred Pána Boha, ak dáme prácu pred Pána Boha, ak dáme zdravie pred Pána Boha, ak dáme čokoľvek, to je jedno. Ak dáme čokoľvek pred Pána Boha, my robíme vždy zlý obchod. Ak túžime po pochvale a nechceme chváliť Boha, my robíme zlý obchod. Alžbeta hovorí, Pane Mári, čím som si zaslúžila, že matka môjho pána prichádza ku mne? Ty si tá blahoslavená. A Mária čo odpovedá? Ty mňa nazývaš blahoslavenou, velebí moja duša pána. Ona nechcela chválu pre seba. Keď príde za mnou aniel a povie jej milosti plná, tak Pána Mária sa zarazí. Aniel ju, neboj sa. Preto som ťa nazval milosti plná, lebo Pán je s tebou. Počneš a porodíš syna. Sám Boh bude v tebe, preto budeš milosti plná. Pána Maria sa upokojí, ale pre istotu sa teda spýtala sa, že ako sa to stane, že ja muža nepoznám, mala ten sľub čistoty. Ale ona, aniel musel ju ubezpečiť, že neboj sa, to nie je chvála tebe, to je vlastne chvála Bohu. Ona sa zlákla, že mne sa má dať, človeku sa má dostať nejaká chvála, sláva. Veď mojou prirodzenosťou je vždy chváliť a oslavať Boha. Ale toto sa nám zdá už teraz také neprirodzené, ale ono je to v skutočnosti dobré a prirodzené. A poukážem jednoduchý príklad, povedzme, že keď vidíme nejaké vystúpenie nejakého gymnastu alebo krasokorčulovanie, tak väčšinou sa im dáva nejaké číslo. Hej, povedia, že 9 alebo gymnastovi, že v gymnastke za ten výkon. A teraz v tom publiku niekto povie, a to bol super výkon. Hej, ohodnotí to nejako, že a to je chválihodné, to je krásne vystúpenie. A niekto vedľa povie, a mne sa to nepáčilo. A bolo to niečo, čo bolo skutočne chválihodné, bolo to skoro dokonalé. A teraz, kto koho povýšil, kto koho zhodil? Ten, kto pochválil to vystúpenie, sám seba v podstate pochválil, lebo docenil to, čo je skutočne krásne, dobré, dokonalé. A ten, kto to nepochválil a povedal, že to bolo na nič, tak zhodil sám seba. On nezhodil vlastne, nedá sa zhodiť to, čo bolo vykonané. Nedá sa zhodiť, keď niekto vykoná niečo krásne alebo keď má nejakú dokonalosť. To ono samo o sebe v pravde to tam už je. A vlastne aj keď porodcovia dávajú tomu nejaké čísla a hodnotia to, snažia sa len trafiť pravdu. A môžu byť v klamstve, môžu byť v pravde podľa toho, že či vedia odhadnúť svojim okom, svojim odhadom, že či je to také alebo také. Ale Pán Boh je dokonalý v úplnosti. Jemu nechýba nič, on už nič sa nemusí učiť, nič sa nemusí zlepšovať, nič nemusí trénovať, nič nemusí sa doučiť, kým my všetko toto ešte nadobúdame, učíme sa. My len dospievame do určitej dokonalosti, ale chváliť Boha, ktorý je dokonalý vo všetkom, v podstate tým len my sami seba vyzdvihneme. Preto aj v modlitbe prefácie je, Bože, naše modlitby, naše chvály nič nepridávajú Tvojej dokonalosti. Ale nám to pridáva, lebo my sme to pochopili, my sme si všimli krásu, my sme si všimli dobro. A keď nám toto unikne, tak my sami seba ukracujeme. My sami seba zhadzujeme. A my, keď chceme pre seba niečo ukradnúť, niečo z tej slávy, čo nám Boh dal, a
Alebo keď chceme dať slávu a chválu niečomu menšiemu, pritom si to zaslúži niečo vyššie. Ja keď sa rozhodnem milovať ľudí viac ako Boha, tak im škodím aj sebe. Bohu nemôžem uškodiť. Boha už o dokonalosť neukrátim, ale ukrátim tých ľudí a seba. Lebo on je ten pramen, z neho sa majú oni tešiť. K nemu mám tých ľudí priviesť. Manžel má priviesť manželku k Bohu. Manželka manžela k Bohu. To je to základné. K tomu slúžia všetky prikázania. Preto vlastne ideme si zahrať futbal, preto ideme, to sú všetko len prostriedky. Zamestnanie, výber povolania, to sú všetko prostriedky, ktoré nám pomôžu, aby sme hĺbšie mohli dospieť k láske. Vlastne cieľom, prečo sme boli stvorení, aby sme dali chválu Bohu. Ono to celé dáva zmysel, my sme sa dostali do bodu, kedy žiaľ, ako keby to ľudské malo byť dôležitejšie. Ale keď sa zamyslím aj na tou najdokonalejšou modlitbou, ktorú spoločenstvo a cirkev zoskupila, tak kde v slovách eucharistických modlitieb je chvála človeka? Nikde to tam nepočujeme. A Pán Ježiš sám prišiel, aby oslávil Otca v prvom rade, aby zadozučinil a potom nás priviedol ku spáse. Ale v prvom rade bolo, aby oslávil Otca. A vďaka aj tomu vlastne odčinil ten prvotný hriech. Neukracujme seba tým, že nebudeme dostatočné chváliť Boha a nenasmerujeme svoje životy k Bohu. My ľahko môžeme prísť ťažkému hriechu a do modloslužby, že vymeníme čokoľvek, čokoľvek za Boha. Máme Boha ako posledný cieľ a všetko ostatné ako prostriedok k nemu. Ak nie, tak je dosť možné, že sa minieme tomu najpodstatnejšiemu. Na konci života sa nás Pán Boh nikdy nespýta. Bol si zdravúčky, mal si milých ľudí okolo seba. Čo sa nás pýta? Či ti dali jednotku z matematiky? To sú všetko prostriedky, ale spýta sa, vlastne to stretnutie bude o tom, miluješ ma? Ako ma miluješ? Akým spôsobom? Alebo miluješ niečo iné a vybral si si niečo iné namiesto mňa? Preto dajme Bohu to naše srdce aj počas týchto sviatkov, ktoré sa blížia a vnímajme tie jeho prikázania len čistú ochranu. Niekedy také tvrdé a jasné inštrukcie, len ako ochranu. Tak ako to píše nádherne aj Ján vo svojom liste. Ten prvý list je nádherne opísaný to, že ak chceme Božie deti, my chceme dodržiavať Božie prikázania, chceme ísť za našim Pánom. Ale ak to robíme na silu, ak máme niečo iné, niečo v nás nie je v poriadku a musíme to aj v tejto svete omši odovzdať Bohu, aby sme sa naučili tomu najpodstatnejšiemu. Ako hovorí Ján z Kríža, na konci života budeme skúšaní z jedného, z lásky, ale nie z pocitovej, ale z tej darujúcej, obetujúcej sa. Tak aj my nebojme sa obetovať Bohu čokoľvek. Anna bola ochotná obetovať Bohu svoje dieťa, svoje vytúžené jediné dieťa, ktoré sa roky asi modlila so slzami a dala ho, zasvetila ho Bohu. Všetko, čoho sme sa nezriekli, aj teraz odovzdajme, obetujme Bohu, aby sme to posvetené dostali späť. Amen.